Ahoj Lucia, Ahoj, ahojte. ahoj Sabi, zdravím ťa. Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes sa budeme venovať práve otázke, prečo nie sme sami sebou. Takže som veľmi rada, že túto tému otvárame. Myslím, že to bude aj na viacej dielov, uvidíme. Ale dneska z toho takého základného hľadiska sa tomu povenujeme. Lucia, otvoríš nám túto tému? Prečo? Prečo taká otázka? Prečo nie sme sami sebou? Hej, prečo nie sme sami sebou? Často to počúvam, hej, ale len od známych, nielen od klientov, že nemôžu byť sami sebou. Nemôžu dokonca. Nie, že nie sú sami sebou, ale nemôžu byť sami sebou. A ja si myslím, nie že si myslím, ale je za tým strach. Hej, Súhlasím. lebo byť sama sebou znamená, že som autentická. Ja viem, že som jedinečná a konám podľa toho. Ale tam niekde asi v minulosti sme vymenili autenticitu a samých seba. Hej, sme to vytredovali za pocit možno byť milovaný alebo patriť niekam. Hej, doktor Mate, jeho práca je aj o tom, kde on to krásne vysvetľuje. Presne tak. Aj ten pocit patriť niekam je potom veľakrát, aj čo sa týka, on aj popisuje akože spôsob alebo spúšťač tých traum, hej, keď sa proste chceš takto už odkloniť od tej autenticity. A fakt by som vyzdvihla to slovo, akože tú autenticitu, hej, v tom ponímaní proste byť sama sebou, to, čo si presne povedala. Presne tak, súhlasím s tým a ten strach je veľkým proste ako emočným pocitom, ktorý ťa proste prinúti sa začať správať inak. Presne tak. Ja keď niekedy riešim veď aj so známymi a tak, nejaké veci, takže často už sa dívajú potom na rôzne udalosti inač ako predtým. Hej, že predtým povedia, že báli by sa, hej, niečo proste takto nahlas vyartikulovať, hej, alebo nejak prejaviť svoje potreby, ale už keď máš taký ten pocit, že ti je jedno, aká bude odpoveď, hej, či bude pozitívna alebo negatívna, to je jedno, tak ti je to v podstate jedno, jak ten človek, ten druhý na to zareaguje, pretože vieš, že nemáš čo stratiť, hej, Presne a tak. že nie si v ohrození. Presne tak. Presne je to o tom, že zažiť to, vlastne fakt zažiť tú autenticitu a podľa toho sa riadiť a v podstate to potom neznižuje vlastne akože tú mieru odvahy alebo vôbec aj tú emočnú rovinu alebo energetickú proste rovinu toho niečo len povedať vďaka tomu, že niekto by na to takto reagoval, hej. Ale fakt proste, keď si niečo myslím, alebo viem, že toto som ja a takto to nechcem, alebo toto sú nejaké moje hranice, alebo toto som ja, tak to odkomunikujem presne takýmto spôsobom. Hej, lebo potom, presne tak, ako si povedala, keď nevykomunikujeme, hej, to, čo chceme, tak začne overthinking, začne úzkosť a začnú také všelijaké scenáre v hlave, hej. No a potom už veľmi ľahko sa dostaneme do takého toho, hej, začarovaného kruhu, z ktorého sa nedá veľmi výjsť vonku. A častokrát to je presne o tom, že nie sú vykomunikované a vyartikulované potreby. Potreby. Super, super. No a tu sa mi práve, Lucia, otvára taká akoby otázka, pretože toto už riešime v tom dospelom ako živote, prevažne, hlavne už potom, keď fakt jednotlivo sa zaradíme v tej spoločnosti a už cítime proste seba, kde nám je dobre, kde nám nie je dobre, kde chceme rásť, kde to proste nejde, ale kde to vlastne začína tá zmena proste pri tej byť sám sebou, hej, v tom živote toho človeka. No tá zmena práve začína, ako som hovorila na začiatku, že v podstate ako dieťa, hej, dieťa zistí, že byť sám sebou znamená, že stratím pozornosť, hej, alebo že ma nebudú mať radi, alebo že ma odmietnú, hej, že nebudem nikam patriť, hej, tak ako keby potlačia samých seba, odpoja sa od samých seba, len aby, hej, napríklad keď je prísny rodič, hej, keď je prísna výchova, tak tam okamžite v podstate dieťa reaguje tak, že OK, toto, čo chce rodič, je asi dobre a správne, hej, to je ten model, hej. No a nechá sa ako keby vtesnať do tej škatulky alebo do tej nejakej šablony.
Presne tak, lebo to dieťa ešte samozrejme si odkázaná v tom veku toho dieťaťa na to, aby si vlastne akoby robil to, čo ti povedia dospelí, pretože ty ich vnímaš, že oni vedia prirodzene, máš ten pocit bezpečia proste akoby s nimi, ale zároveň častokrát to dieťa proste nevidíte všetky aspekty toho fungovania dospelého človeka, čiže keď na teba niekto kričí, alebo presne keď máš proste prísneho rodiča, alebo takisto keď máš nevedomého rodiča a takto proste vychová to dieťa, tak skutočne ty v tom detskom akoby rozume alebo v tom detskom premýšľaní, v tých myšlienkach si navodíš nejakú atmosféru, ktorá skutočne alebo myšlienku, ktorá skutočne nemusí byť pravdou. Ale ty ako dieťa si to proste pochopila. A tam nastáva ten moment aj niekedy vlastne tej traumy a potom vlastne toho vzorca, ktorý sa ti začne postupne tými ďalšími skúsenosťami a tým pribúdacím vekom proste nejak formovať. A potom záleží presne akože na tom, že kam ťa to doženie. To, že či začneš viac a viac potlačovať proste seba, či to odhalíš, kde sa ti to prejaví a akého partnera si nájdeš, akú prácu, rôzne ako tie oblasti proste toho života, tam sú potom za tým skryté, hej. Tam sú potom aj také tie požiadavky, hej, že ako náhle dieťa vníma, že tam je strašne, každý má iné požiadavky na ňo, hej, tak je to ako keby taký ten multitasking, ktorý potrebuješ zvládnuť, hej, že každý od teba očakáva niečo iné, hej, a teraz potrebuješ každému vyhovieť, ináč ťa nebudú mať radi. To sú takí tí typickí people pleasery, hej, len aby proste bolo dobre, tak sa prispôsobujú, hej, splynú s tým prostredím, ale už potom v dospelosti zistia, tak okolo tej 30-ky, to sme tiež o tom rozprávali, že v podstate sa zobudí naše vedomie, naša duša. Je to A si tak, povie je to všetko tak. zle, všetko zle. No ale to je presne o tom, takže my ani nemôžeme mať, ja neviem koľko rolí, my máme iba jednu jedinú, byť sami sebou, ale bohužiaľ to nie je ten program, ktorý sme sa naučili alebo akceptovali ako Presne deti. tak. Presne, lebo spoločnosť fakt je postavená akoby na tom sa zaradiť, preto je to spoločnosť. A tá akceptácia vlastne akoby tej jedinečnosti a autenticity proste u nás nie, pretože musíš zapadnúť do nejakej skupiny, do nejakej školy, do nejakých proste úspešnosti, do nejakých známok, potom zase musíš zapadnúť do nejakej rodiny, nájsť si takého a takého partnera, lebo to očakávanie je také a také, záleží od toho zázemia akože rodiny. A fakt proste po tej 30-ke, presne ak si povedala, keď už človek fakt už sa spoznal nejak a ten život proste sa už deje v tých všetkých oblastiach, tak potom vlastne akoby fakt to rezonuje. Ja to mám fakt ako zažité takisto ako na sebe, že to vyslovene v tebe proste akoby rezonujú niektoré aspekty, že tak vlastne, čo si o tom myslím? Kto som ja v tom? Proste akože, kto som vlastne akože ja, hej? Takže s tým úplne akože súhlasím. A hlavne, že ako to chcem ja, ten život a v živote. Hej, že také tie požiadavky, kde by sme mali ísť, že by sa to patrilo a ja neviem čo všetko, hej. V podstate, ako náhle sa necítime dobre v niečom a sme do niečoho dotlačení, tak my ako keby ideme proti sebe. Presne. To je to, čo sme presne povedali v niektorých z minulých dielov, že podvádzame potom toho samého seba. Tak. Že žijeme proste akoby to očakávanie toho druhého a ty vieš, že to nechceš, ale aj tak na to kývneš, aj tak urobíš toto len preto, aby proste akože to bolo dobré a ten pocit tej ťažoby potom tvoj je proste akože smerodajný preto. A je to aj vyčerpávajúce fyzicky. Potom je to už v štádiu, že normálne už proste je tam fyzická únava, pretože už skutočne to telo si povie, že už proste už nemôže takto ďalej a je skutočne potrebné urobiť nejakú zmenu. Presne tak. Je. Potom sa to najčastejšie, čo ja keď komunikujem s klientami, tak väčšinou fakt ako potom tá chrbtica, ten taký pocit, že ťa niečo tlačí dole. Vždy proste ako, že tá hlava ti ide, hej. Takže toto sú presne také, aspoň z mojej skúsenosti, najštandardnejšie akože prejavy toho človeka, kedy skutočne ideš, nie si sám sebou a prispôsobuješ sa proste ako druhým, hej. Čiže vnímaš veľkú ťaž, to, čo si vlastne akoby zobral na seba. A to je presne tá energetická tiež ako rovina toho, že ťa to stojí veľa energie. Presne tak. Hej. Takže keď človek
možno by som otvorila ďalší aspekt toho, že keď človek vlastne v tej dospelosti zistí, že nie je sám sebou, že čo je dobre proste robiť. Už sme povedali, že veľmi dobre je proste začať komunikovať, že sa mi proste niečo nepáči. Tam to väčšinou proste začína komunikovať aj sám so sebou. A proste komunikovať to tej druhej strane, pretože nikdy nie je neskoro povedať proste akoby svoj názor a začať si tvoriť ten život podľa toho, aby ja som sa s tým cítil OK. Hej, že aj keď mám tých napríklad 30 alebo 40 alebo akokoľvek proste životné obdobie proste príde, tak skutočne nikdy nie je neskoro proste akoby začať to komunikovať a tam to začína. Alebo práve aj vyriešiť si to na tej podvedomej úrovni skrz napríklad hypnoterapiu, proste odblokovať si tu nejakú myšlienku alebo niečo, čo sa mi stalo akože v minulosti, pretože, jak sa aj ty povedala, nečastokrát je to vždycky z výchovy a z toho proste v jakom prostredí človek vyrastal, aké skúsenosti proste získal. No a fakt človek sa vie veľmi rýchlo proste z toho dostať. A veľmi rýchlo vie proste nájsť tú svoju podstatu a potom si to iba už trénovať a zlepšovať to. Presne tak, lebo za tým je väčšinou strach. Hej, tak niekedy. A niekedy to vôbec nejde tak ľahko. Hej, že začnú artikulovať, lebo jedna je tam strach a potom tam ešte môže byť ten mód zmrazenia. Hej, ako reaguje telo na traumu, nervový systém, že v podstate ako keby je zmrazený človek a nevie ani proste zo seba dostať, hej, tie slova, ktoré by chcel, alebo jednoducho takto, že stuhne. Tak to je takisto presne reakcia toho nervového systému na nespracovanú traumu z minula, kedy sa proste jednalo o tú, ako keby, nazvime to, identitu. A keď je ten stav toho zmrazenia, ten človek si neuvedomuje vôbec vlastne, čo sa s ním deje? No, oni najprv nevedia, čo to je, lebo nevedia, že je to zmrazenie, to im potom proste vysvetľujem. Ale je to skutočne taký ten, že nevedia, že im niekto na nich ich nepekne osočí, napríklad niekde na parkovisku alebo v obchode, a oni normálne sa nedokážu za seba postaviť. Čiže ostanú ticho. A sa obhajiť, ostanú ticho. To je presne také, že nevydáš zo seba ani slovo. Super. Pretože myslím si, že mnohokrát presne taká napríklad skúsenosť, že ostanem ticho, toto mnohí ľudia nevedia presne. Dobre, že si to tu povedala, pretože skutočne tento symptóm si myslím, že neodhalí človek proste v tomto móde. Že prečo to tak je. Asi povie, tak nemám k tomu čo povedať, ale to nie je o tom, že nemám k tomu čo, to je to, že sa proste nepostavím za seba. A neviem na to reagovať. Super. Super. No a napadá ešte teba, Lucia, nejaká technika, ktorá tomu dokáže akože pomôcť? Myslím, že sme v minulosti spomenuli aj písanie, že je dobre, keď nevieš povedať, tak si proste niečo napísať. Áno, niečo napísať, presne tak, akože ako vypísať si tie svoje potreby, že čo chcem, hej, a potom to vyartikulovať. A keď je skutočne za tým proste ten strach alebo to zmrazenie, tak tam jedine hypnoterapia, ale je to tiež také, že keď začneš, tak po prvýkrát je to stále ťažké. Hej, to je jak povedať nie alebo niekoho odmietnúť a potom to už ide, hej, potom sa to rozbehne. Tak neviem, či ty si sama sebou, Sabi, alebo či máš ešte nejaké oblasti životné, na ktorých pracuješ. Ja som teda na tom dosť pracovala vo svojom živote, aby som bola sama sebou, aj to artikulovala. Je to proces a ja som v procese určite, pretože fakt sa s tým stretávam. Jak proste ako v biznise, keď začneš hlavne robiť nové veci, tak vtedy vlastne aj odhaľuješ tú novú svoju skúsenosť a tam vidíš svoje limity, čiže proste byť sama sebou napríklad aj tu teraz, keď my tvoríme takýto podcast a keď sa vyjadruješ proste k tým témam, tá odvaha povedať to, čo si myslíš, je takisto proste moja nová skúsenosť. Ako ja som v tom OK už teraz, ale keď sme začínali tie prvé podcasty, tak určite proste to bolo o tom, že sa na to pripravuješ, že fakt prestúpiš tú komfortnú proste akoby nekomfortnú zónu a ideš s tým proste vonku, bez ohľadu na to proste, kto to bude počuť a čo si bude myslieť, pretože vždy ideš s tým dobrým úmyslom toho odovzdať nejakú myšlienku, ktorá môže niekomu pomôcť. Presne tak, jak si vravela. Povedali sme tu, jak sa to môže prejavovať, čiže napríklad v tomto, alebo takisto partnerské vzťahy. To
to je proste ďalšia fakt akože veľká oblasť, kde byť sama sebou je veľmi proste dôležité, pretože najprv ste dvaja v partnerskom vzťahu, ale potom, keď sa vytvorí rodina a keď sa fakt nevykomunikujú proste tie veci, kto som, kto je ten partner, jak sa môžeme na seba naladiť, tak proste ten človek je nespokojný jeden na druhý a potom práve príde to prostredie pre to nové dieťa a potom vychovávaš nespokojne proste to dieťa. Čiže tam odovzdávaš a tam veľmi rýchlo sa tvoria tie traumy. Čiže napríklad aj takto. Ja viem, že toto bolo tiež akože aj moja otázka vo vzťahoch, takisto proste komunikovať tie svoje akože veci a nájsť aj samu seba, to svoje miesto v tom vzťahu, kto si. Hej? Takisto proste akože kto som a jak tá žena, čo chcem. A tak, takže ja skutočne akože fakt každý deň vidím sama na sebe, že proste s tým proste akoby pracujem, takisto vždycky ešte aj z tej úrovne napríklad dcery a rodičov, pretože ty si už dospelý, ja som teda dospelá a teraz, ale vždy som zároveň dieťa, hej, a teraz keď prídem domov, tak tí rodičia proste tiež majú nejakú rolu a niečo proste chcú odo mňa. Ale neznamená, že to, čo chcú a keď ma berú z tej nejakej optiky toho dieťaťa, že ja už v tomto proste veku, alebo v tom, jak ja si chcem to, že prídem domov napríklad niečo užiť, že to mám robiť tak, ako tí rodičia proste akoby povedia, hej. Že fakt je kopa, keby sme tu teraz začali rozprávať ako veľmi veľa príkladov, kde sa to v dennodennom fungovaní proste odráža, hej. Si povedala, ty na parkovisku stretneš cudzieho človeka, on na teba reaguje a vlastne zistíš, že prečo ja sa neviem ako obhájiť, hej, alebo prídeš nejakému doktorovi, čiže fakt aj odovzdávanie aj tej moci je spojené proste s tým, potom strach prejaviť sa a takisto akože ja ten strach vnímam to, že keď urobím ten posun, tak je to, že idem do toho pozitívneho a ten život sa mi deje pozitívnejšie, vyvíja sa vlastne akoby v súlade so mnou. Ako náhle ten strach vyhraje a ja sa neprejavím a potlačujem proste akoby seba, tú osobnosť, kým som, tak vlastne sa deje opačným. Ten život sa proste vyvíja opačným smerom. Takže ja to fakt intenzívne vidím a aj vôbec, keď sa bavíme v komunite nejakých kamarátov alebo s klientmi, fakt nás to každý deň proste ako stretáva. Byť sám sebou. To si aj pekne povedala, odovzdanie moci iným, lebo to je presne to, čo tiež často riešim. A ono to nastáva vtedy, ja som včera počula, nebol to podcast, nebola to celá epizóda, ale my sme s tou známou nahrávali tiež anglický podcast, ona je Relationship and Dating Coach. A práve ona vysvetľovala, že ako sa žena prispôsobí chlapovi, že žena v podstate si má ísť po tej svojej ženskej vlne, energii, kde skutočne tam sú tie jej potreby, tam sú tie jej štandardy. Lenže čo sa potom často stáva, že tá žena si z tej svojej energie ide potom takto a sa prispôsobí. Lenže ako náhle sa prispôsobí, tak ona stráca samu seba, lebo sa tam časom prestane cítiť dobre. A čo robí chlap? Chlap reaguje stále na ženu, Takže keď sa tá žena necíti dobre, tak on na ňu presne tak reaguje. Keď sa cíti dobre, tak on tiež na ňu nejak reaguje. Tak to bolo tiež veľmi zaujímavé to počuť. No. Super. Tak potom by si nám mohla dať odkaz na tú vašu epizódu, kto by si chcel ešte pozrieť vlastne ako toto, keď to tam rozoberáte. Ja som už rozmýšľala, že určite dám odkaz na tú našu epizódu, čo sme robili s Iv, lebo to bolo úplne super, úžasne spracované. Vzťahy, dating a jedno s druhým. Tie vzťahy, presne, to je to zo začiatku, nielen tie ružové okuliare, ale fakt proste, keď sa dva ľudia spoznajú, každý ide do nejakej hry v dobrom aj v negatívnom slova zmysle. Chceš sa ukázať, chceš sa vidieť, akože ukázať v tom dobrom svetle, takže robíš veci, ktoré by si teoreticky a čo vlastne prakticky potom už nerobil, alebo ti to začne vadiť, čiže fakt tie vzťahy a byť a nebyť sama sebou v tom vzťahu je veľká proste ako oblasť, skúmania človeka. Super, no tak myslím, že sme otvorili mnohé oblasti, kde byť a nebyť sám sebou, že človek si môže tak teraz analyzovať po tomto podcaste, že či skutočne som alebo nie som samým sebou. Presne, a kde nie som sama sebou a kde mi to vadí už, že nie som sama sebou a čo s tým urobiť. Tak. Super, ďakujem Lucia veľmi pekne za tento rozhovor. Tak prajem všetkým pekný deň, majte sa, ahojte. Ďakujeme, ahojte.